Vítajte na Spiši. Moje meno je Mirka Vaníková a v tomto videu vám ukážem, že Spiš treba nielen spoznať, ale jednoznačne aj ochutnať. To je jednoducho jedlo, ktoré by mal ochutnať každý návštevník Spiša. A práve tu sa takéto klasické pyrohy vyrábajú. Vyrábame pyrohy klasickým spôsobom, ručne lepené, plnené, ako to robili naši starí rodičia. Prichystáme si cesto, vyvaľkáme ho, vykrojíme krúžky, naplníme ich a nakoniec, ako by naši starí rodičia povedali, lepkáme pyrohy. Som si navarila, to si aj zjem. A je to naozaj výborné. Presunuli sme sa do Spišských Tomášoviec, kde ochutnáme jednu z najlepších pochúťok, ktoré máme na Spiši. Pôjdeme sa pozrieť na výrobu Spišsko-Tomášovských párkov. Nasolené mäso sa poreže, pridajú sa koreniny, premieša sa, rozmixuje, aby sa rozplývalo na jazyku a plní sa do čriev. Potom putujú párky do udiarne. Máme hotovo a môžeme ísť na pivo. Vítajte v pivovare Buchwald. Pivo Buchwald je remeselné pivo zo srdca Spiša, pretože sme Spišskej Novej Vsi. Pivo Buchwald vyrábame len zo štyroch surovín, a to je voda, slad, chmeľ a kvasnice. Pri jeho výrobe nepoužívame žiadne umelé prísady, žiadne stabilizátory, nefiltrujeme ho, nepasterizujeme ho. Je teda čisto prírodným produktom. Cesta od sladu k pivu trvá niekoľko mesiacov. Ja som si aspoň nalepila etiketu a stihla som záver procesu. Načapovať si. Už mi chýba len jediná vec, a to niečo pod zub. Ideme do Smižian, do najväčšej dediny na Slovensku, kde zistíme, ako sa z takéhoto zemiaku stanú najlepšie čipsy v našom okolí. Vítajte vo výrobe zemiakových lupienkov firmy Slovčip Smižany. Na výrobu lupienkov potrebujeme špeciálne čipsové zemiaky, ktoré majú menej cukru a viac škrobu. Stačí ich umyť, oškrabať, pretriediť, narezať na plátky, opäť umyť, vypražiť pri teplote približne 150 stupňov, ochutiť, odvážiť a zabaliť. A máme hotovo. Verím, že som vás presvedčila, že Spiš chutí naozaj výborne. Tešíme sa na vašu návštevu.